Hnutie hippies si pamätá celý svet. Jeho móda a hodnoty ovplyvnili kultúru, hudbu, film, literatúru aj umelecké diela. Na túto slávnu éru sa spomínalo na hippisáckom bále, ktorý zorganizovali Detský a mládežnícky parlament, Handlovský dom kultúry a divadlo pri Kolkárni so svojimi priateľmi. V prvom rade give peace a chance, alebo lásku a mier všetkým na celom svete. K tvojej otázke, tak ja si myslím, že nápad to bol opäť mňa a pána Čukana, s ktorým vždycky kujeme nejaké plány, aby Handlova nezabudala na to, že kultúra tu nikdy neumrie. Vybrali sme hippies práve z toho dôvodu, že vidíme, že v súčasnosti sa v spoločnosti dejú rôzne veci, ktoré smerujú či už k extrémizmu, alebo ľudia sú unavení, apatickí voči situáciu na Slovensku, tak sme sa rozhodli, že v rámci tohto bálu ich chceme nejak tak spojiť, aby zabudli na každodenné starosti a možno sa aj zamysleli nad tým, že je to všetko o ľuďoch a len ľudia môžu ten svet zmeniť. V úvodnom programe pod názvom Stretnutie kvetov a lásky sa predstavili hippisáci z rôznych kútov sveta so svojimi životnými príbehmi. Organizátori sa vyhrali aj na detailoch, ktoré boli pre éru hippisákov typické. Nechýbal kvetinkový minibus, v ktorom sa deti kvetov vozievali na koncerty. Na módnych výstrelkoch tej doby si dali záležať aj všetci tí, ktorí sa prišli na bál zabaviť. Ako si na tú dobu spomínať? Ale celkom dobre, bola som veľmi mladá, takže som to aj tak brala. Ale v tej dobe v našej komunistickej to u nás nemohlo tak pôsobiť, ako to pôsobilo v zahraničí. Jedine, čo tu vedeli sme, že teda existujú, no a niektorí ľudia sa prispôsobovali, ale nie v takej miere. Áno. Neboli tu až tak tie drogy a tak podobne, ale bola tu tá móda. Čo z tej doby ste sa tak modili podľa tých vecí, široké gáte a tak? No áno, išli zvonáky farebné alebo pestré oblečenie, to išlo tunak, áno. Inak pekné, že si spomínajú mladí ľudia a zorganizujú aj niečo takéto pre starších ľudí, aby si pospomínali. Tak bolo to dobré ráno, len žiaľ Bohu, zakazovali nám to. No. Prečo? No, prečo, no. Lebo to bolo zo zahraničia všetko, jedno s druhým, hej. No. To bol prudký komunizmus. Prudký komunizmus tu bol, no tak o tom to je, no. Ale nosili ste tie veci, čo boli aspoň módne, tak ste sa modili podľa toho? Ja akože mal som také veci, no. Ešte vám niečo v skrini zostalo, alebo toto skade mať? Nie, manželka mi to vyházala všetko. Ale rád si spomínate, bola to vaša mladosť. Spomína Mánožek, určite, hej. Mánožek, ja som prišiel na svoje, dá sa povedať, hej. A na svoje si prišli všetci, ktorí sa chceli zabaviť. DJ Jackie hral hudbu 60-tých rokov a hymna hippisákov Give Peace a Chance od Johna Lennona bude určite ešte dlho znieť v ušiach všetkých bálových mierotvorcov.